povedala, že prečo my stále sa zaoberáme jedine s migráciou a prečo vlastne viac nepozrieme na tú ukrajinskú krízu. Lebo aj podľa mňa ten národom Rusy zavrú, podľa takové vyskytli na Slovensku a väčšie problémy. Podľa Rusy, keď zavrú plyn? Plyn, áno. Prečo by to robili? Nezavrú. Od tej peniaze prišli. Čo? Máme odpoveď. Určite sa budeme zaoberať aj Ukrajinou, ale prečo, ak teda máte na mysle, že prečo sa o tom takto intenzívne v spoločnosti debatuje? No pretože ľudia počúvajú tých, ktoré názory, ktoré považujú za dôležité. Politikov, ja neviem, novinárov. Ale ja osobne si myslím, že keby náš predseda vlády trošku menej o tom rozprával, tak možno, že by tých strachov a tých obáv bolo menej, no ale tak tu sa dá jeho postoj dešifrovať ako snahu nejaké to percentičko narižovať na tejto otázke. Ja neviem, kto sa s vami stretol s skutočným utečencom, nie tými cudzými štátnymi príslušníkmi, ktorých na Slovensku je takmer 70 000, čo žijú ľudia z pásmy cudzích štátov. Je tu takých 70 000 občanov, z toho možno nejakých, možno 10% pochádzajúcich teda občanov z, nám by som povedal, kultúrne trošku vzdialenejších krajín. Väčšina to sú občania buď Európskej únie, alebo takých štátov ako Ukrajina, alebo Srbsko, alebo Rusko a tak ďalej. No. To znamená, že naše reálne skúsenosti z tým, dokonca s cudzincami, ktorí tu žijú, nie s tými turistami, s cudzincami, ktorí tu žijú, sú pomerne slabé a už nehovoria sa utečencov. Ja som nevidel v živote ani jedného. Ja netvrdím, že tak vy ste videli. Tak ja vidím v televízii napríklad Gabčíkovi alebo niekde. Tam, kde teda sme prevzali teraz z toho Rakúska. Ale reálny, rozumiete, reálny problém by bol ten, keby sme tu videli stovky utečencov na tejto ulici, ale nevidíme. Ale ľudia si myslia, že toto je najdôležitejší problém. A ja vám poviem, že za 2 roky podiel Slovákov, ktorí si myslia, že utečenecký problém je veľmi dôležitý, vzrastol z 3% na 49% za 2 roky. A my tu nemáme proste viac utečencov, možno dokonca dnes ich menej. V roku 2003-2004 áno, moderátorko to bude dávať slovo, ja iba teraz hovorím. 2003-2004 cez Slovensko prešlo 12 000 migrantov. Niektorí požiadali o azyl, mimochodom Slovensko dáva veľmi, jemne povedané, neochotne. Iba nejakých za tých 20 rokov iba 1300 ľudí dostalo, teda 650 zhruba dostalo ako azyl a približne 600 dostalo tzv. Doplnkovú ochranu. Celkovo strašne málo. No to chcem povedať, že prečo? Tak debatujeme, pretože o tom sa debatuje v tých najvyšších sférach. Politici, médiá. Ďakujem. Ešte. Môžem pre doplnenie, ak to číslo nie je správne, tam ako ho opravte. Zhruba 100,5 milióna utečencov, ktorí sa voľne pohybujú teraz momentálne v Schengene a v tomto európskom priestore, tak asi 157 zostalo na Slovensku, čiže aká hrozba. Tu je otázka na mieste. Keď tu 157 ľudí požiadalo o azyl, aká je to pre nás reálna hrozba? No, to iba potvrdzuje to, čo som povedal. Tomu fakt aj môžem niečo dodať. Ja napríklad, ja nepociťujem, ja nemám pocit ohrozenia, aj dokonca keby to bolo viac utečencov, pretože ako 5 miliónový národ by mohol kľudne tu absorbovať. V prípade, keby sa zavedol mechanizmus, že by sme naozaj, ja viem, že je to teraz také trošku možno politicky, ako je zvachrlaté, že vyberať. No ale keď už teda, keď niekto chce, aby sme pristúpili na nejaké, ja neviem, na nejaké kvóty, ale proste na nejaký systém založený na schopnosti krajiny tých ľudí absorbovať. Ja si myslím, že my môžeme kritizovať tie kvóty povinné alebo nejaké odporúčané, ale povedzte, že kto navrhol nejaký lepší mechanizmus? Alebo my ich kritizujeme v poriadku. Ja beriem akože značnú časť tejto kritiky, že to nie je necitlivé, že mechanicky sa nedá, tých ľudí sa nedá nutiť a tak ďalej. Na základe čoho treba riešiť takýto problém? No tak na základe toho, že neviem, tak 5 miliónová krajina asi nemôže zobrať, neviem, 100 000, ako napríklad Nemecko. Ale
neviem, na základe proste štúdia nejakých všetkých tých parametrov, tak sa dospelo k nejakému rozhodnutiu, že ten kvotný systém proste tých ľudí nejak roztejdi a tak ako, však ono v podstate napríklad aj čerpanie eurofondov, alebo to, koľko Slovensko dostalo z Európskej únie, to sú tiež kvóty. My berieme z Európskej únie toľko, koľko, by som povedal, zodpovedá našej veľkosti, našej schopnosti, našej ekonomike a tak ďalej. My berieme menej, samozrejme, než Česká republika, ale viac než Lotyšsko. To sú tiež kvóty, tak týmto potom sa my hlásime. Ale už týmto potom sa nehlásime, tak viete. Môžem sa spýtať? Chcel som povedať jeden z prípade, ten je trošku vulgárny, tak... Môžem sa spýtať? Môžete kľúčiť. Môžete nie, to je a politicky nekorektné. Čo je to prvý po kameru? Keď hovoríme o tých kvótach, aký kľúč je na to? My si bereme nezdelaných, Nemci vzdelaných, alebo to bude miešané? No, ja vám... Lebo tak to prípada, že Nemci by si najradšej vybrali, spravili niečo a to ostatné, čo nechcú, posunú. Nemáte pravdu. Ale nikto nepovedal, ako to budú deliť, tie kvóty. No, to som porodinách, povedal, že porodinách... keby sme boli šikovnejší, samozrejme v záujme krajiny, aby... Tak budeme licitovať, že budeme, a budeme si takto vyberať. Však to robili fašisti niekedy, že toho, ten ide do plynu. Nemôžeme tak, sú to ľudia. No, jasne, samozrejme. A nemôžeme si vyberať, že ten má modré oči, ten zelené, toho nechceme, ten má hnedé, toho bereme. To neexistuje. Áno, teraz s vami súhlasím. Teraz je taká situácia, ale alternatíva nie je iná ponuku. No, alternatíva, však tu hovoríme už roky o tom, že by sme mali vypracovať nejakú migračnú politiku, ktorá by bola v záujme aj nás. Viete, že mnohé európske krajiny majú proste program získavania odborníkov. Napríklad Nemecko sa sústredilo pred pár rokmi na získavanie odborníkov na informačné technológie z Indie. Normálne to bol systém, že oni išli do tej Indie a určite by sa našlo viac ľudí, ktorí by chceli ísť do Nemecka. Ale oni vybrali iba tých, ktorí proste majú skončené, neviem, Bangalorskú univerzitu. A to iné? Áno. Teraz je iná situácia, to znamená, treba teraz tým ľuďom pomôcť, ale hovorím, keby sme boli šikovnejšie, keby sme neboli tou poslednou krajinou, ktorá ešte chce v podstate nás ako Európsku úniu, my sme súčasť Európskej únie, ešte žalovať na Európskom súde, to je najväčší nezmysel. A samozrejme, že prehráme. Ako v tejto veci my prehráme. Ja to uverím. No. A hovorím, že keby sme boli trošku šikovnejší, tak možno, že by sme bez toho, aby sme niekoho diskriminovali, predsa len si pomohli nejakým neuražajúcim a nediskriminujúcim prístupom posilniť, ja neviem, naše kapacity v nejakej oblasti. Však to nemusia byť iba IT špecialisti, to môžu byť napríklad odborníci na poľnohospodárstvo. Keď už teda... No to iba chcem povedať, že treba k tomu pristupovať, treba riešiť, netreba hneď všetko a netreba vytlkať politický kapitál na takýchto nezmysloch, ako napríklad sľub podať na Európsku úniu šalobu, áno, ale to sa môže dovoliť štát, ktorý má nízku nezamestnanosť. My ju máme dosť vysokú, aby sme ešte sem priniesli ľudí a obsadili miesta, keď sú nejaké voľné, inými ľuďmi. No, tak ak sú voľné miesta... Lebo nemáme, nie sme všetci inžinieri. Čo viete, čo je tzv. Štruktúrna nezamestnanosť. To znamená, sú to aj také voľné miesta, ktoré aj pri tej našej v súčasnosti 12-13% nezamestnanosti nemá záujem kto ako vykonávať. Proste ja súhlasím, že je to problém, ale je to problém, ktorý sa týka teraz nás ako krajiny a toho zoskupenia, do ktorého patríme. A my sme do toho zoskupenia vstúpili. Keby sme neboli v Európskej únii, nikto vôbec sa o nás ani neobtrie. A ešte stále utečenci na Slovensku nechcú ísť. Proste to je realita. A prečo nechcú? No to... No. Lebo vieme asi prečo. Lebo sociálny systém je tu veľmi... Nie len to, ale tak ako... Tak Slovensku... Tak je tu miera. V súčasnosti už je to kombinácia. To už nie je iba preto, že stále sme považované za tranzitnú krajinu a že Nemecko je samozrejme preťaživé. Ale už dnes je aj o tom, že však my žijeme v období, keď po 5 sekundách sa objavujú v titulkách informácie napríklad o tom, že predseda vlády Slovenskej republiky povedal utečencoch toto. No tak zas netreba podceňovať tých ľudí, ako tých, neviem, 500 000 ľudí, to nie sú iba nejakí, jemne povedané, farmári nevzdelaní. To sú ľudia, ktorí vedia čítať, ktorí proste vedia vyhodnotiť situáciu a proste oni majú možno
neúplne, by som mal neopodstatnený pocit, že na Slovensku ich nikto nechce. A podľa prieskumu verejnej mienky je to naozaj tak. Poslednú otázočku. Ja viem, treba pomôcť, ale dnes pomáhame milión ľudí, čo prišlo, alebo len príde ešte za tento rok. A tí ostatní, čo sú tam, aj tých chceme sem doniesť, aby sa mali dobre. To sú desiatky miliónov a možno aj nejaké stovky by sa nazbier, lebo tam tie štáty, ktoré sú všetky ohrozené vojnou, či už je to Afganistán, Sýria, ja neviem, ďalšie iné, nemôžeme ich predsa sem prijať. To sa nedá. Takže to riešenie by malo byť iné, pomáhať tam. Vy ma vyzývate k tomu, aby som odpovedal na hypotetickú otázku, ako keby som bol zastanca toho, aby tých 10 miliónov sem prišlo, aby 50. Určite nie, ja si to nemyslím, ale teraz treba riešiť tú situáciu, ktorá momentálne je. My nevieme, čo bude zajtra na Blízkom východe. Na Blízkom východe proste tri štáty padli, hej, tie tri štáty neexistujú. No presne, prečo padli? Prečo tí utečenci utekajú, pán Mesečník? No, vy ste politolog? V Afganistáne nebolo toľko utečencov. Padol Irak, nebolo toľko utečencov. Padla Sýria, odrazu všetky krajiny sa postavili a idú do Európy. Samozrejme, aj z Afganistánu boli utečenci, aj z Iraku boli utečenci, tak do Sýrie viac utečencov, pretože Sýria je bližšie k Európe. V Sýrii sa bránia ľudia, Kurdi tam bojujú. Nasadzujú tam životy, len ich dávajú v telke. Ja som v kontakte s nimi dennodenne. Ani jedna informácia v televízii nejde. Sa môžeme hambiť, že vôbec neinformujeme Slovákov, čo sa tam deje. Moji kamarátky tam boli, robili reportáže. Jeden jediný denník neuverejnil, že tam vôbec boli. Neuverejnil jeden jediný rozhovor. Takže pochybujem, že Slováci majú relevantné informácie a či vláda vôbec o nich vie. Ja som včera bola na jednej komickej diskusii a tam ani nevedeli, o čom sa rozprávali. Ale ja poviem takto, ja asi na 100% s vami teraz súhlasím, ale nie v jednej veci, že Slováci nevedia, čo sa deje v Sýrii. Ale ten odpor voči, tak vám poviem, že teraz ten prvoplánový odpor voči moslimom. Preto ja si uvedomujem, že proste islám to je ako... Problematika islámu je veľmi komplikovaná. Islám je všeobecný. Áno, ale to chcem povedať, že ale ľudia napríklad vedia, že islamský štát odsekáva hlavy. To vie každý. Ale to sú vahabisti, pozor. To sa zase rozdeľuje na rôzne kasty, a vahabisti žijú v 7. storočí. No. To je Saudská Arábia, Kuvajt. No to je islamský štát, islamský štát. Oni nie sú vahabisti. No počkajte, ja musím lebo povedať, že vy hovoríte, že nedostatočná informácia. Žiadna informácia, nedostatočná, ale všetci, takmer všetci napríklad zaregistrovali to, že islamský štát proste stína tých ľudí. Islamský štát je teroristická organizácia, ktorá má štátne formy. Prvýkrát v dejinách ľudstva Al-Kaida nemala štátne formy, Taliban bol štát. Taliban bol režim v Afganistane. Islamský štát dnes pomerne efektívne spravuje značnú časť územia Iraku a Sýrie. S dobrou podporou niektorých krajín, Teraz utrhnete o témy, ktorú vy ste nastolili nejakú tému a teraz nedáte mi, aby som k tomu niečo povedal. To znamená, že keď Slováci sa bránia, povedzme, migrantom, alebo nechcú ich tu príjmať, pretože si myslia, že oni môžu tu stínať hlavy. A nevidia to tak, že to sú ľudia, ktorí naopak utekli od tých. Ale my tu máme chudobu. Nechajme, prosím vás, dohovoriť. Aby som vám niečo vyšetlil. Ja viem, že my tu máme chudobu. Ja nežijem na nejaké planete. Ja tu chodím po tých istých ulicách ako vy. Ja čítam tie noviny. Ale teraz ste chodili pred chvíľkou niečo iné, že sa máme veľmi dobre. Samozrejme. My sa máme dnes, ako krajina ako taká sa má dnes. Najlepšie ako proste toto územie sa malo vo svojich dejinách, ale nemajú všetko. Samozrejme aj proste tá transformácia nerovnakým dielom, by som povedal, pomohla všetkým. A pre niektorých to bol možno aj problém. Ale chcete povedať, že existuje proste niekde na Zemi nejaký raj, kde teda všetci sa majú rovnako dobre, však my nie sme rovnakí ľudia. Na to sa vytvára štát, ktorý musí efektívne sa postarať o tých, ktorí sú slabší. No ale teraz iba k tomu, čo hovoríte vy. Tak ľudia selektívne tie informácie nejak zvnútorňujú. To znamená, odpor voči islamského štátu sa tu na Slovensku, ale respektíve obava z islamského štátu sa tu na Slovensku paradoxne uplatňuje, alebo najviac postihuje tých,
ktorí najviac trpia. My z Islamského štátu netrpíme, ale tých 500 tisíc ľudí utekajú od Islamského štátu. Pretože napríklad viem si predstaviť a viem pochopiť nejakého, lebo hovorí sa, prečo oni nebojujú proti Islamským štátom. Suniti, prečo utekajú? Je 18-ročného, tak keď za 18-ročného, pre 18-ročného chlapca príde niekto z Islamského štátu a povie, buď stavi, budeš bojovať, alebo ti, alebo teda ti odsekneme hlavu, no tak samozrejme uteče. Prečo by malo bojovať za nich? A inú šancu nemá, nemôže sa braniť. Proste to sú životné situácie, to sú stovky, tisíce takýchto prípadov. Niekto možno odchádza už vopred v obave, nechce sa dostať do kontaktu s Islamským štátom. Proste to sú zložité situácie. Teraz, ja teda súhlasím s tým, že tých informácií by mohlo byť viac, ale tie informácie treba patričným spôsobom nejak využívať. A teda ja vidím, že tu na Slovensku bohužiaľ napríklad táto bezpečnostná otázka sa podáva dosť takým, by som bol, dehumanizujúcim spôsobom. Voči práve tým obeťom, alebo potenciálnym obeťom. Pán Sežníko, ja mám asi 40 otázok na vás, ale som rád, že tá diskusia je takáto živá, takže budem musieť viesť dialog sám a dve teda si dovolím a môžem. Tá prvá je, toto je Slovensko. V zahraničí žije 2 milióny Slovákov. Táto krajina zažila niekoľkokrát exodus ľudí. Utekali pred prenasledovaním, zažil sa to je vojny, za socializmu. Medzi tým za prvé republiky, z ekonomických dôvodov, Slováci boli ekonomickým učiteľom, to si povedzme, že chodili naši starovcovia zaujímavé zároveň peniaze, vrátili sa kúpili pole. Prečo slovenský národ nedokáže pokopiť chuť ľudí z krajín tretieho sveta, že chcú sa mať lepšie? To ja tomu nerozumiem. Vďadu na túto historickú skúsenosť. To je moja prvá otázka. Druhá otázka. Dneska prezident Kiska vyzval ľudí, aby boli na politikov prísnejší. V zásade im hovorí ľudia, tých 150 ľudí, čo sú v parlamente, nie je náš problém. Náš problém je, že ich nikto nekontroluje. Vy si ľudia plnite svoju základnú občiansku funkciu v štáte a tú funkciu verejnej kontroly. Slováci a občianska spoločnosť. Kde je prienik? Sú to synonymá, alebo v akom vzťahu vidíte tieto dva pojmy? V tej prvej otázke, no tak samozrejme, treba byť spravodlivý, že nielen iba Slováci majú teraz problém s utečencami. Ja si nemyslím, že Slováci sú najxenofobnejší národ. Proste v určitom okamihu sa presadzuje názor, ktorý je podmienený všeličím. Ja si myslím, že reálne ako v praktickom živote, hoci možno tým trošku ako interpretáciu spoštujem, ale myslím si, že v súčasnosti tá ťažisková, z môjho pohľadu negatívna úloha, lebo to môže mať dopad ďaleko proste presahujúci utečeneckú krízu, ale chronologické vecne. To sú postoje politikov. Pretože pri všetkých tých nejakých problémoch s vnímaním cudzích ľudí, ja neviem, napríklad s vlastným vnímaním, lebo my sa vnímame ako stále chudobní, že my nemáme dostatok prostriedko, aby sme sa s niekým podelili a tak ďalej. Hoci nie je to celkom tak, vieme aj nejaké údaje o charite, ľudia nie sú až takí odmietaví. No ale za tých pár rokov sa nezmenilo až tak veľa v tom nastavení, tom takom hĺbkom nastavení Slovákov na iné kultúry, na, ja neviem, na schopnosť pomôcť, na vnímanie samých seba, ale za posledný rok a pol, a možno dokonca za posledné niekoľko mesiacov, to došlo k zlomu nejakému. A ten zlom podľa mňa spôsobili politici. Pretože keď každý deň oni o tom, môžem byť adresný, no tak ako politici by som mal súčasť, politici, ktorí momentálne disponujú vládnou mocou, pretože oni majú viac, jednak oni samozrejme, ja chápem, že oni to musia riešiť, to znamená, že na nich je väčší taký nápor nejaký, že oni sú pod tlakom, oni sa musia k tomu vyjadrovať, oni chodia na rôzne samity, minister vnútra chodí, minister zahraničných vecí, predseda vlády, oni sa musia k tomu vyjadrovať, ale oni sa vyjadrujú spôsobom, ktorý podľa mňa skôr svedčí o tom, že chcú z toho vyklúť politický kapitál, než skutočne prispieť k tomu riešeniu. A pritom ako to riešenie je nevyhnutné, nemôžeme sa tomu vyhnúť. My sme vstúpili do Európskej únie, tak myslíte, že by bolo dobre teraz kvôli tým utečencom, ktorí na Slovensku ani nechodia, že vystúpiť z Európskej únie, aby sme prestali vôbec debatovať o tejto téme, alebo vôbec, aby teda táto téma sa nás nedotýkala. Však keby niekto toto navrhol, tak by bol považovaný za blázna.
No ale to je akože logická úvaha. No tak potom nechceme utečencov, tak potom nechceme aj členstvo Európskej únie. Viem, že je to, ako ja to vyhrocujem. No takže podľa mňa je to otázka predovšetkých politikov, ale sú tam aj také faktory, ktoré som už uvedol, že stále si myslíme, že proste my máme nejaký nárok teraz, konečne sme sa tak trošku zmohli, konečne proste ten vývoj, tá ekonomika nie je až tak zlá, proste žijeme pomerne komfortne tak ďalej, prečo by sme sa mali s niekým deliť, keď sami nie sme najbohatší, že sú to aj národy, ktorí ktoré sú bohatšie, a toto všetko tu je. Ale podľa mňa kľúčovú úlohu zohrávajú v tomto politici. Na to druhá otázka prezidentovi Kiskovi, teda tej kontrole, občianska spoločnosť a tak ďalej. Neviem, ja si myslím, že takto. My nemôžeme od bežného občana očakávať to, že bude plniť namiesto politikov to, kvôli čomu my sme ich tam zvolili. Áno, sú tu nejaké kontrolné mechanizmy, ktoré verejnosť môže využiť a bolo by dobre, keby to využívala, minimálne aby verejnosť sledovala. Dá sa vstúpiť do legislatívneho procesu, všetky zmluvy na internete sú publikované, takže niekedy sa ťažko dostanete. Ale rozhodujúce je proste to, koho občania podporujú vo voľbách. A existujú určité opakované skúsenosti s niektorými politikmi alebo s niektorými politickými stranami. Ja som teraz na straneckej akcii. Ja vôbec nevyjadrujem názory nejaké politické strany, ale proste ja vidím, že pre istú časť ľudí je menej dôležité napríklad kontrolovať tú moc, ale je dôležitejšie to, či tá strana spĺňa ich predstavy alebo nie. Niekedy možno tie predstavy nie sú celkom ako adekvátne, ale a takéto strany potom získavajú väčší priestor. A ťažko by ste asi čakali od tých, ktorí ich tam zvolili, že oni práve budú kontrolovať, pretože oni sú stotožnené s tým. Tak asi sledujete prieskumy verejnej mienky, tak vidíte, že aké je hrubé rozloženie toho politického spektra. A tých 35%, myslím si, že asi až tak veľmi sa nehrnú do nejakej kontroly, ja som v podstate akože spokojný s tým stavom, aký tu je. No, tak to... Nie sú spokojní, na ulici vám povedia, že štát ide zlým smerom. Áno, ale vo voľbách spoľahlivo hodia proste obálku s takým číslom, ktoré patrí tej najsilnejšej strane. Prepáčte, pán pánovi, si musím oponovať, lebo skutočne ľudia takto odpovedajú, že chcú zmenu, ale volia smer. Fakt je to pravda. Za 100 opýtaných ľudí 60 odpovie, že chce smer. Ale chcú zmenu. My sme túto časť diskusie začali otázkou, prečo stále rozprávame o migračnej kríze, ale máme na ostatné veci, aby sme tu 20 minút venovali práve migračnej kríze. Môže sa teď spýtať, že čo spôsobuje tú migračnú krízu? Prečo tí ľudia utekajú z vlastných krajín? Ale prečo utekajú? To je to prvá príčina. Prečo im niekto zbombarduje krajiny? Nie sú rôzne názory. Bol to jeden taký svojho času, taký sociológ, ktorý keď sa opýtali na nejaké veci, kde musel zaujať nejaký taký jednoznačnejší postoj, ešte v časoch pred rokom 89, tak on už to povedal, že jedni hovoria toto, že tento názor, druhý hovoria tento názor, a sám som zvedavý, ako to dopadne. No a takto, sú rôzne názory, tak napríklad jeden z názorov na to, čo sa momentálne odohráva, hovorí, že toto je nejaký dejinný trend, ktorý je menej ovplyvnený vojenskými konfliktami a proste dochádza k novému sťahovaniu národov. Ja som videl také video, že Wesley Clark povedal, že za 5 rokov musíme rozbiť 7 krajín. Videli ste také video? Wesley Clark, to je nejaký Američan, povedal, že musíme rozbiť 7 krajín za 5 rokov. To nepovedal? Prvýkrát o tom počujem. Skúste si pozrieť. Ja som zažil párkrát na nejakých verejných akciách, kde teda vysvetľoval svoj postoj. Je to generál, ktorý velil americkým obranným vojskám. Ministrom obrany vysvetľoval. Nie, myslím, že obranným, lebo sú vojská útočné a sú obranné vojská. Oni obranné určite nie sú. Vojská sú na to, aby bojovali za akýkoľvek podmienok. Či ide o, neviem. Útok alebo obranu? To je práve ten paradox, že proste... No ale to znamená, že áno, bezprostredným
bezprostrednou príčinou migrácie zo Sýrie alebo z Blízkeho východu sú konflikty, ktoré sa tam odohrávajú. Ale ak čítate napríklad Juraja Mesika, ktorý to dáva do súvislosti s určitými trendmi demografie, napríklad v Afrike, tak väčšie ohrozenie môže predstavovať z tohto pohľadu pre Európu napríklad, neviem, potravinová kríza alebo nejaké demografické trendy v Afrike. A to už potom, to sa nedá vysvetliť nejakými konfliktami. A to možno svedčí o tom, že dochádza k nejakým ešte nami nepoznaným trendom, neviem, ktoré povedú k totálnej zmene populácie na niekoľkých kontinentoch. Keby tie kontinenty proste boli nechané tak, ako tam obyvateľa žili, tak asi tam ľudia žili. To nie je možné. Napríklad Amerika, hej, tam by si žilo iné obyvateľstvo a prišli imigranti. Hej, ale vy viete, kto je váš predok, povedzme, v 10. generácii dozadu? Ten predok mohol prísť z Uralu napríklad. Rozumiem si. A vy hovoríte, že to treba nechať tak. To treba nechať tak vtedy, keď sa oplotíte, môžete dvere zamknúť vo svojom byte, ale ako... Ja som čítal... Nič iné. Ja by som sa vrátil k tomu islamskému štátu. Zaujímavý by ma váš názor na to, že ako je známe, ako ste veľmi správne povedali, že ten kalifát už má štátnu formu a musí niečo túto činnosť financovať. Dnes píšu nemecké hospodárske noviny, americké konzervatívne médiá o tom, že islamský štát vlastní ropné polia v severovýchodnej Sýrii, v Iraku a predáva túto ropu cez medzinárodnú burzu prostredníctvom Turecka na medzinárodný obchod a tam s ňou obchoduje. Prečo Európska únia, Spojené štáty, medzinárodné spoločenstvo nevie radikálne zarezať tento biznis voči Turecku, čo je v podstate krajina kandidátska už asociovaná v 63. roku a odrezať... Aj členská krajina NATO a odrezať tento biznis islamského štátu, ktorý prechádza cez Turecko na medzinárodnú úroveň a financujú potom späť fungovanie toho kalifátu. Jasne, ako dve veci. Prvá vec, že tento kalifát, alebo islamský štát začal obchodovať s ropou nie cez burzu, ale dávnejšie už tam v tých ropných poliach, kde teda oni to ťažia a predávajú to rôznym klientom. Teraz priznám sa, že ja som teda nečítal o tom, že by sa to predávalo cez nejaké burzy, ale ja teda mám veľké pochybnosti, že to robí turecký štát. To robia zrejme nejaké turecké súkromné spoločnosti. Hej? Tak to, áno, ja súhlasím s vami, že Európska únia musí tlačiť na to Turecko, hoci teraz pre nás Turecko má ešte aj ten význam, že aspoň je tam taká možnosť zachytenie tej migračnej vlny, ktorá by nám mohla pomôcť. Takže asi možno to Erdogan až tak veľmi už potom v tejto veci netlačia. Ja predpokladám, že niečo sa okolo toho bude robiť, keď budú preukazateľné fakty o tom, že naozaj nejaký biznesmen z Turecka. No z niečoho žije ten kalifát, pochopte. No ja napríklad viem, a čo to je dávnejšia poznáma vec, že oni fakt predávajú priamo tam, kde to ťažia. Že tam stoja niekoľko dní tie nakladné vozidla, ktoré nakupujú za hotovosť. A oni sa nepýtajú, kto to kupuje. Dokonca som aj počul také historky, že odkupuje ropu od nich aj odkupujú vojenské jednotky, ktorí s nimi bojujú. Oni proste predávajú ropu. Samozrejme, oni nepredávajú priamo, aj predávajú nejakým sprostredkovateľom, ktorí potom odovzdávajú tú ropu armádnym jednotkám. Súhlasím s vami, áno, treba to nejakým spôsobom riešiť. Ak teda vy ste sa o tom dočítali, asi to naozaj tak je. Nepredpokladám, že príslušné orgány bezpečnostné, najmä vojenské, napríklad krajín NATO ako takého, o tom nevie a asi podnikajú nejakú. Podľa mňa toto treba bombardovať. Toto tam treba. Toto je niečo, čo ich podporuje a toto je legitímny objekt, keďže islamský štát je podľa mňa v tej podobe, aký dnes existuje, absolútne zlo. To tam je absolútne zlo. Oni sa tým neskrývajú. Oni sa tým netajia. Oni hovoria, že a všetky tie spektakulárne popravy nám hovoria, že takto to bude s každým, kto nie je s ním. Čiže tento osud, ktorý proste dopadol na tých niekoľko tisíc alebo desiatok tisíc možno ľudí, ktorí zahynuli takouto neuveriteľnou smrťou, že toto je osud všetkých nemoslimov alebo moslimov, ktorí
nevyznávajú ich hodnoty, Európanov, proste každého, kto nie je s nimi. A preto si myslím, že toto absolútne zlo by malo byť naozaj tvrdo prenasledované. Momentálne situácia tam je dosť zložitá. A myslíte, že Putin tam išiel aj preto, že sa bál, že sa mu títo fundamentalisti živí vrátia na Kaukaz a rozputujú tam nejaký konflikt? Vôbec si to nemyslím, prosím vás pekne, nejaký konflikt. Aké fundamentalisti môžu v Rusku rozputať konflikt? No tak je tam strašne veľa moslimov. Ale vidíte, rozumiete, vidíte. Samozrejme, že sú, ale ako islamský štát momentálne pre Rusko nepredstavuje fakt takmer nejakú hrozbu. Teraz už áno, teraz už vidíte, čo sa vybuchuje potom, potom, ale to je by som vám následok. To je následok. Keby Rusko sa správalo ako zodpovedný hráč celkovo, nielen v tejto kauze, ale keby nejaký Krím, keby proste predtým neprepadlo Gruzínsko, keby neinšpirovalo tú separatistickú rebeliu Donetsku a Lugansku, a keby sa naozaj správal ako zodpovedný hráč, tak dnes by mohlo byť súčasťou tej, ako oni hovoria, v úvodzovkách protihitlerovskej koalície. Ano, islamský štát dnes, podľa mňa, oni nemajú taký potenciál a je to v svojej podstate tento typ režimu, tento typ proste doktríny. Oni keby mali možnosť, tak oni zabijú nie 25 miliónov, ale zabijú 150 miliónov, ale našťastie takúto možnosť nemajú. No tak ale v prípade, keby Rusko bolo takýmto hráčom, tak samozrejme ich účasť na spoločnom boji by bola vítaná. Ale Rusi tam išli, Rusko tam išlo, Putin tam išiel nie kvôli tomu, aby bojoval proti ISIS. Rusko tam išlo na to, aby zabezpečilo svoje strategické záujmy západnej Sýrii, aby tento režim prežil, nie nevyhnutne s Asadom. Asad možno o rok už tam nebude, ale ten režim, ktorý tam momentálne je, bude v podstate veľmi podobný alebo rovnaký. Rusko bude mať prístup malo prístup predtým k prístavu v Tartuse, teraz bude mať ešte vojenskú západnú ataky. Takže Rusi tam riešia úplne iné veci, než oslabenie ISIS. Ako teda predpokladáte, že sa tá situácia v Syrii vyvinie a aký to bude mať vplyv v prvom rade na Európsku úniu? Tak neviem na túto otázku odpovedať, pretože teraz je tam veľká miera neistoty, ako napríklad táto akcia spätne dopadne na samotné Rusko, na ruskú spoločnosť. Zatiaľ takto, ako negatívne dopady sa čakali predovšetkým v podobe tých vojakov, ktorí by mohli tam zahynúť a to by malo nejakým spôsobom, mohlo nejakým spôsobom ovplyvniť názory bežných občanov, no ale stala sa strašná vec, ktorá o mnoho prekračuje ten možný dopad umrtia alebo zabitie ruských vojakov. Takže naozaj padlo letadlo a zahynuli ľudia, ktorí vôbec s tým nemajú nič spoločné a ja si myslím, že nie na 90, na 100% to bola bomba, podľa mňa na 100% to bola bomba nastažená ISISom. Tak toto, ako navyše ešte prípadné obete z vojenskej operácie sa dalo nejakým spôsobom utajiť, ale toto napríklad sa už nedá utajiť. A toto samozrejme ľudia vidia. A ja si myslím, že aj tí, ktorí Putina podporujú, tých 86%, podľa niektorých prieskumov dokonca 94%, ale ľudia si to dávajú do súvislosti, že to nie je zas, aby som povedal, aj ten, kto sympatizuje s Putinom, tak si uvedomuje, že stalo sa niečo zlé, čo by sa nemuselo stať v prípade, keď Rusy nebombardovali. Ja som teraz... Ale nedokážem ako predpovedať, fakt neviem, normálne neviem. Možno sa stiahnu, potom tá situácia bude iná, možno, že do toho sa viac vložia západní spojenci, možno, že ten Asad sa rozhodne, proste, že ťa ľudí neviem, fakt neviem. Všeličo je, kto by mohol pred dvoma mesiacmi predpovedať to, že proste ruské letectvo začne bombardovať Syriu. Ono to možno teraz, keď spätne sa na to pozeráme, tak možno, že to vzhľadom na to, ako až racionálne vysvetľujeme tie dôvody, že zachovať svojho spojenca, pokračovať režim, získať alebo posilniť proste prístup alebo vplyv v tom regióne a tak ďalej, tak ďalej. Ale pred troma mesiacmi nikto ani neuvažil o tom, že priamo zasiahnu, ale zasiahnu. Tak to znamená, že dnes už sa to zúčastňujú, ale možno, že dva mesiace tam už nebudú. Rozhodnutie príjma jeden človek. Máme niekoľko mesiacov do volieb. Myslíte si, že na tej pravej strane politického spektra by mohlo dôjsť k niečomu takému, ako že sa spoja viaceré strany, ktoré majú reálnu šancu? No, tak ja vždy
Vychádzam z toho, že racionalita by mala prevažiť, ale vidím, že ja nevidím do pozadie toho. No, tak dnes som sa dočítal v agentúrnom spravodajstve, že jedna strana sa usilovala o to, aby ju zobrala na kandidátnu listinu väčšia strana, a tá väčšia strana s tým nesúhlasila. No, tak zrejme strany aj rozdielným spôsobom uvažujú. Tie strany, ktoré majú už na 5% a majú naozaj spoľahlivo na 5%, tak asi záujem o nejakú spoluprácu s menšími stranami nemajú, ale to je výzva potom pre menšie strany vytvoriť proste takú zrozumiteľnú formu predvolebnej spolupráce, ktorá by dokázala všetkým priniesť nejaký zisk v podobe, neviem, spoločného potom účinkovania po voľbách, ak sa dostanú do parlamentu. Takže aj to je otvorené. Času je fakt málo. Myslím si, že kandidačné listiny sa musí zaregistrovať 9. alebo 10. decembra, čiže zhruba ešte dostávam mesiac na to, aby lídri tých menších strán nejak sa rozhodli, že ako ďalej, buď teda samostatne, alebo možno sa nájdú nejaké také formy prehodné spolupráce, ktoré týmto stranám umožňa prejvísť tomu z ich pohľadu, z ich problematickému snemu výboru, že by sa môžu staviť, keby kandidovali samostatne. Ale toto je na tých stranách samotných toho. Ja iba hovorím, že logickou úvahou sa dá dospieť k tomu, že racionalita by mala prevažovať v tomto, no ale do toho vstupujú samozrejme rôzne faktory, nejaké osobné vzťahy, skúsenosti doterajšie. Predchádzajúce osudu tých politikov je, bolo by fakt, chápem to, že napríklad politik, ktorý nejakú stranu predtým opustil a založil inú stranu a teraz vidie, že tá strana tak veľmi dobre sa jej nejak nedarí, teraz navrhne tej strane, z ktorej odišiel a jej situácii skomplikoval, vyvolal nejaké konflikty, aby oni teraz vytvorili spoločnú koalíciu. Tak to je naozaj asi, nie je to úplne vylúčené, ale je to menej pravdepodobné. Treba si hodnotiť nejaké konkrétne, keďže snažím sa naozaj to analyzovať, tak keby ste sa ma opýtali, ako to môže byť s touto stranou, tak by som na základe nejaké doterajšie skúsenosti mohol skúsiť nejako to vyhodnotiť, ale tak všeobecne iba hovorím, že väčšie strany s menšími stranami sa spájajú menej ochotne do koalície, pretože oni vlastne musia potom poskytnúť tým menším stranám nejaký prestor na kandidačných listinách a vieme, že najmä pred voľbami v tých stranách sa zosilňujú také nejaké vnútorné súťaže o to, že kto sa neumiestní na kandidačnej listine, je to celkom pochopiteľné. Politika je vec, ktorá veľmi ambície ľudí posilňuje na tú budúcu vec. Ale potom pre menšie strany sú možnosti vytvárania nejakých spoločných, možno nie koalície, ale spoločných kandidačných listín. Asi toľko. My sme sa tu rozprávali dneska o viacerých politických témach, medzinárodných témach, o problémoch. Myslíte si, že aj medzinárodno-politické prostredie alebo vývoj bude nejakým spôsobom ovplyvňovať práve možno predvolebnú kampaň a potom aj volebný výsledok? No, zatiaľ skúsenosti sú také na Slovensku, že zahraničná politika až tak veľmi celkový vnútropolitický vývoj neovplyvňovala s výnimkou situácií, keď Slovensko bolo priamo zapojené do nejakých aktivít, neviem, napríklad v roku 99. Slovensko sa zúčastnilo na tej vojenskej operácii voči Jugoslávii. Ich nebolo ešte časť Ukrajina na to, ale zúčastnilo sa tým, že otvoril priestor a poskytoval proste rôzne služby. Vtedy toto bol dôležitý taký prvok dokonca aj toho volebného nejakého diskursu, vtedy sa konali prezidentské voľby. Prvé, priamo prezidentské voľby. To znamená, ak by náhodou pred tými voľbami Slovenská republika nejak veľmi aktívne sa bezprostredne zapojila, nemusí to byť vojenský konflikt, to môže byť nejaký zahranično-politický problém s našou silnou časťou, tak potom áno, ale tak v súčasnosti tá migračná kríza, ale to nie je celkom ako zahranično-politický problém, to už je problém nášho vnútorného vývoja, už vidíme, že strany to navrhujú, ako by tomu pristupovali tu doma. Takže nepredpokladám, že naši vojaci pôjdu do Sýrie napríklad. Do Sýrie síce nie, ale keď sledujete, čo navrhujú naši politici, ktorí
by chceli chrániť Slovensko od migrantov, tak oni navrhujú, aby sme prispeli k dokonca, že by sme poslali aj svojich vojakov niekde do Nigerov, alebo neviem kde ešte, neviem ako, neviem si to predstaviť, alebo do Líbia, že tam proste vytvárať nejakú zónu osobitnú, kde by teda proste sa vytvárali nejaké filtračné zariadenie, ktoré by, alebo zadržovacie nejaké zariadenia. Tak, ale to sú skôr také návrhy. To sa prezentuje ako, bolo by dobre, keby Európska únia aj z toho uznanie porobila niečo, aby sme zabranili utečencov prísť do Európy. Nepredpokladám, že miera našej angažovanosti teda medzinárodno-politických otázkach teraz zrovna do toho 5. marca sa tak zvýši, že by to bylo politické preferencie obyvateľstva. To si myslím. Ale nemôžem to vylúčiť, viete, tak ešte prvom mesiacom hovorili, že malo by počítať s tým, že Rusko priamo sa zapojí do vojenskej čisto hypoteticky sa konflikt v Sýrii zajtra vyriešil a ten migračný posun by ustal. Asi by niektorým stranám to bolo vietor v plachie. Samozrejme by sa to zmenilo. Určite ľudia, ktorí momentálne sú v Turecku v tých táboroch, tak značná časť by sa vrátila späť. Uvedomte, že napríklad je to síce menšinová časť, ale predsa len kresťania, ktorí žijú v týchto krajinách. To sú, naozaj to sú, by som povedal, príslušníci komunít, ktorí tam žijú tisícročia. To sú kresťania, ktorí sa stali kresťanmi skôr, než došlo k tej schizme, k rozdeleniu kresťanstva na rôzne smery a denominácie. To sú kresťania, pôvodní kresťania, ktorí tam žijú fakt ako tisícročia, sú tam usadení, nevedia si predstaviť život v inej krajine, ale museli teraz utiecť mnohí z nich, pretože im hrozila fyzická likvidácia. Ja si myslím, pre týchto ľudí je najlepšie myšlenie by bolo, keby tento konflikt sa skončil a mohli by sa vrátiť do tých svojich domov. Oni sú síce kresťania, ale oni inklinujú a chcú žiť v tých krajinách, kde žili aj predtým. Ich duchovná blízkosť v západným kresťanstvom v Európe jasne, že vytvára pre nich možno lepšie podmienky na integráciu, hoci tiež myslím, že to je zjednodušená predstava, že títo ľudia sa práve kvôli tomu, že oni sa tam cítili ako organický prvok, ako súčasť toho, proste celého toho prostredia, kde žili tam aj spolu s moslimami, s jezidmi, žili tam príslušníkmi iných kultov. Takže ukončenie konfliktu, nielen Sýria, samozrejme Irak je to z toho pohľadu veľmi dôležitý, značná časť. Teraz hovoríme o tých kresťanoch. Určite by sa vrátili späť a mnohí príslušníci iných komunít by sa tiež vrátili späť. Žili tam celé ako proste generácie, tam žili celý svoj život. Oni teraz idú do Európy, keďže vedia, že proste v týchto krajinách momentálne nič také, bohužiaľ, sa nečaká, že by sa ten konflikt rýchlo vyriešil. Hypoteticky áno, ale prakticky asi je to malo. Myslíte, že na Slovensku majú šancu v parlamentných voľbách uspieť extrémistické strany, pretože ani pred voľbami do vyšších územných celkov toto nepredpokladal, že pán Kotleba by mohol v Banskobystrickom kraji vyhrať, napriek tomu sa tak stalo. Teraz tie prieskumy mu dávajú okolo 1%. Napriek tomu v dôsledku toho, čo sa deje v Európe, hlavne teda s migračnou krízou, je predpoklad, že by mohol nejakým spôsobom prekročiť 5% hranicu? Ja začnem z toho, že už niekoľko rokov beží taký projekt s celkom zaujímavou metodológiou DREX, to je taká skrátka, to je Demand of Right-Wing Extremism. To je projekt, ktorý vyhodnocuje niektoré teda existuje taký európsky prieskum verejnej mienky, ktorý skúma rôzne faktory, názorové nejaké zázemie občanov viacerých európskych krajín a maďarskí kolegovia z jedného takého výskumného inštitútu vypracovali metodológiu, kde v podstate spracovaním a vyvažovaním určitých dát, teda z určitých zodpovedí na určité otázky vypracovali metodológiu, ktorá pomerne spoľahlivo, lebo naozaj to vidíme
aj na vysoké úrovne podpory v niektorých krajinách veľmi presne tých politických strán, takzvaný index DX. A ten index DX vyjadruje v percentuálnej podobe pripravenosť určitej časti obyvateľstva podporiť riešenia navrhované extrémnymi alebo radikálnymi silami. Tak v súčasnosti tento index na Slovensku je okolo 14%. Teda to je posledné meranie bolo v roku 2013, predtým v roku 2011 to bolo 10%. Čo to znamená? To znamená, že na Slovensku zhruba 13% obyvateľstva je schopné alebo teda pripravené podporiť také politické síly, ktoré presadzujú určité riešenie, ktoré by sme dnes mohli označiť práve za tie pravicové extrémistické. Ale na Slovensku tých 13% obyvateľstva nemá takú ponuku, ktorá by ich mobilizovala na podporu takejto strany. Takže v Maďarsku, proste strana Jobbik, myslím si, že v Maďarsku tiež tá hodnota Derecu nie je až tak veľmi odlišná od slovenskej, ale tá ponuka zo strany proste nositeľov tejto ideológie, konkrétne v tomto prípade strany Jobbik, je tak oslovujúca, tak motivujúca, to je osobitná téma, že druhá väčšina týchto príslušníkov tejto časti spoločnosti napokon túto stranu podporuje. Tá strana má v tých voľbách naozaj úctyhodnú podporu, ktorá sa vyjadruje dvojznačným číslom. Nie? Tak na Slovensku zatiaľ takáto ponuka neprichádza, čiže ani tá strana, ktorú ste to vymenovali, nedokáže v dôsledku rôznych, neviem, svojich charakteristík osloviť tých zhruba 13% ľudí, ktorí z nich polovica týchto ľudí zrejme podporí SNS, nejaká malá časť Kotlebu a zvyšok sa tak distribuuje medzi rôznymi stranami, vrátane aj tej ľavice. Ja si chcem dobre predstaviť, že pár percent z týchto ľudí podporí napokon Smer. Takže na Slovensku, napriek tomu, že by som povedal, tá požiadavka je, ale ponuka je slabšia, a tú ponuku napokon saturujú aj iné strany, vrátane ľavicového Smeru. Áno, je tam SNS a potom sú tam aj určite aj časť tých stredopravých strán, berie niektorých týchto voličov. Takže skôr si myslím, že výsledok voľeb parlamentných pre túto stranu, teda potrebnú stranu, nebude až tak veľmi sa zvyšovať od tých voľených preferencií. A to, čo sa stalo v tých primátoroch, teda tých v krajských voľbách, tak poprvé nebolo jasné proste, aká je tam reálna situácia s podporou jednotlivých kandidátov, nerobili sa nejaké prieskumy, ktoré by to dokázali spoľahlivo zachytiť. Teraz hovorím z výskumníckého hľadiska, ktorý si povedali, že nikto to nečakal. No možno, že keby sa urobili reprezentatívne prieskumy na krajskej vzorke, tak by sa ukázalo, že on je reálny kandidát. Ale tam ešte zapôsobilo do toho proste všeličo, koho mal za protikandidáta, ako sa správal voči tomu svojmu kandidátovi, jeho predseda, ktorý povedal však s týmto už v podstate Vrece Zemiakov vyhral, no tak Vrece Zemiakov napokon aj vyhral, možno keby v tých prieskumách Vrece Zemiakov proste jeho elektorát bol zachytený, ale znovu tá volebná účasť bola veľmi nízka, takže aj pri takej volebnej účasti ako predpovedať prehrávne predpovedať, respektíve na základe volebných prieskumov robiť nejakú prognozu je tiež veľký problém. 50% ľudí povie, že sa zúčastní na regionálnych voľbách a bude voliť týchto politikov, napokon sa zúčastní iba z toho polovica. A zúčastní sa polovica mobilizovaná práve týmto politikom. Takže nemyslím si, že budú mať viac než 2%, ale na to budeme cítiť 2% na pola 2%. No a čo ste povedali, tak ma celkom zaujalo to, že v 2011, keď si teda dobre pamätám, tak 10% ľudí bolo ochotných podporiť nejaké extrémistické sily. Dnes je to 14%, to znamená, že je tam rastúca tendencia. Áno, tendencia je rastúca. Ináč zaujímavý taký fenomén bol zaznamenaný. Je to, môžete to nájsť na web stránke derex.org, ak sa nemýlim. A v krajnom prípade ja som o tom písal na web stránke nášho inštitútu. V roku 2012 myslím si, že som napísal, bolo to také spracované, v podstate spracovaný materiál z tých prieskumov. Je to v slovenčine, tam je to do roku 2011 a na Slovensku došlo k poklesu Derexu
teda toho indexu. V období, čo také je taká zaujímavá vec, v období vlády Smeru z HZDS a SNS. A prečo k tomu došlo? Je to v podstate tým spracovaním. Tam sú také štyri skupiny tých takých, by som povedal, nejakých hodnotových skupín, teda rôzne hodnot, ktoré potom v tej metodológie sa spracovajú. To je podpora pre tzv. Welfare šovinizmus, to znamená, ako by som dal, toto je teraz akože klasická situácia, že my nechceme pomôcť iným, iba pre nás samotných. Hej, potom je tam podpora pre také radikálne autoritárske riešenie, potom sú tam také veci ako podpora pre nacionalizmus, proste etnický nacionalizmus, xenofóbiu a tak ďalej. Takže zhodou okolností, zrovna v tom, by som povedal, čase, keď vládol Smer z HZDS SNS, tak tam došlo k poklesu, by som povedal, odporu voči demokracii. Tam toto autoritárstvo. Pretože ľudia, ktorí predtým boli Smer, povedzme SNS a HZDS, tak neboli spokojní s demokraciou, pretože ich strany neboli vo vláde. Ale po roku 2006 sa situácia zmenila, to znamená, že ich miera spokojnosti s demokraciou ako systémom sa zvýšila, pretože ich strany sa dostali do vlády. To znamená, že je to taký povrchný vzťah demokracie. Tak demokracia je dobrá vždy, iba keď vládnu naše. A keď naše nevládnu, tak potom tá demokracia nie je dobrá, tak môžeme použiť aj nejaké autoritárske metódy. No takže vtedy došlo k poklesu tejto hodnoty vďaka tomu, že menej ľudí sa vyslovovalo za nejaké autoritárske riešenie, ale čo sa týka miery tej xenofóbie, skutočnej xenofóbie teraz, a toho welfare šovinizmu, tak tá zostala tam vtedy rovnaká. A teraz dokonca ešte rastie. Ale opakujem, že toto je posledný údaj, to je z roku 2013, to znamená ešte táto utečenecká kríza nebola nejakým spôsobom do toho premenutá. Až to sa robí, ten prieskum sa robí v dvojročných cykloch, to znamená v roku 2016 sa zverejný výsledok za roky 2014-2015. Že to môže byť ešte nižšie číslo? No, nedá sa to vylúčiť. Priestor pre vaše otázky, nech sa páči. V tom prípade ja prejdem na takú aktuálnu. Tento rok si pripomíname 200 výročie narodenia Ľudovíta Štúra. Tento rok je označovaný za rok Ľudovíta Štúra. Ako vy vnímate jeho prínos k formovaniu Slovenska a našej kultúry? No, ten prínos samozrejme bol veľmi veľký, pretože určite bol to pozorohodný mysliteľ. Teraz potom poviem aj veci, ktoré by som povedal, ako jeho pozorohodné myšlienky dávajú do možno trošku iného svetla, než aký je v súčasnosti diskurs, aj teda v súvislosti s tým, ako prebehala tá oslava. Je to človek, ktorý nepochybne prispel k formovaniu národnej identity Slovákov, jazykovej identity Slovákov, ale ja teraz urobím taký test, že povedzte mi, teda samozrejme tu predpokladám, že všetci tu prítomní považujú Ľudovíta Štúra za symbol slovenskej národnej identity. A on je dokonca aj súčasťou takého, by som povedal, nejakého panteónu slovenských národných hrdinov, ak by som teda použil tento termín. Kto z vás čítal niečo od Ľudovíta Štúra? Ja som čítala a dokonca v maďarčine, lebo viem, že Ľudovít Štúr študoval v Maďarsku a aj gymnázium, aj vysokoškolské štúdium začal tam, až potom prešiel do Trnavy na vysokú školu. Čiže čítala som prvé veci, čo napísal, bolo napísané bohužiaľ, ale v maďarčine, musím vás sklamať. Nesklamali ste ma, no. Ja viem, že nie, ale ty... Ja nechcem usvedčiť, mojim zámerom nie je usvedčiť ľudí z neznalosti, ale faktom je, že teda o niektorých stránkach ideového odkazu Ľudovíta Štúra na Slovensku, ako som zistil, a teda zistujem dosť často, a myslím si, že aj teraz sa o tom presvedčíme, že mnohí ľudia nevedia. Že oni ju považujú, a právom ho považujú za človeka, ktorý prispel do formovania tej národnej identity, ale jeho napríklad, by som mal historicko-politický odkaz, si myslím, on sa nenaplnil, a v prípade, keby sa naplnil, tak podľa môjho názoru je zhubný. Kto z vás počul o práci Slovanstvo a svet budúcnosti? Počul niekto o... Áno.
Ale nečítal niekto túto prácu? Je to na dlhšiu diskusiu, ale, to, ale bohužiaľ táto diskusia neprebehla. Že na Slovensku diskusia o človeku, ktorého menom sú, teda jeho meno sa používa pre štátne ceny, proste je to symbolické meno. Je to v podstate človek, o ktorému sa celá slovenská spoločnosť hlasí ako k nejakému celku, ale táto časť jeho odkazu je úplne zanedbávaná. A myslím si, že to neprispieva k tomu, aby sa na Slovensku otvorene hovorilo o veciach, by som povedal, napríklad zahranično-politickej orientácie, určitej, by som povedal, geopolitickej takej bezstarostnosti, ktorá tu stále vládne. A táto diskusia by napríklad bola veľmi užitočná, najmä v tom dnešnom súčasnom kontexte. Tak ja vám poviem, že Ľudovít Štúr, takže nikto to nečekal. Čítali sme to, ale nie s kým diskutovať. Ale povedzte mi takto, táto práca nie je verejne dostupná. Prakticky nie je verejne dostupná. Rozumiete, tak národný buditeľ, proste niektoré jeho názory sú zamlčované. A všetky úmyselne zamlčované, stále sa točíme v jednom kruhu. To je zamlčované. Ale toto zvlášť by som povedal pozoruhodné, že zamlčovaný názor proste významného predstaviteľa, možno, že dokonca absolútne unikátneho a neporovnateľného s nikým iným, ktorý na jednej strane prispel k tomu, že Slováci sa sformovali ako národ s vlastným jazykom, s vlastnou identitou, na druhej strane v tej svojej práci navrhoval Slovákom riešenia, ktoré by vedli k ich prakticky zaniknú. Navrhoval napríklad, aby Slovensko sa pripojilo k Rusku, aby sa včlenilo do Ruska, aby Slováci prijali ruštinu ako svoj radný jazyk a aby dokonca ešte konvertovali na pravoslavie. A kritizoval ako hnilý západ. Čiže dnes Slováci samozrejme sa zachovali ako samostatný štát, sú členmi západných dvoch významných zoskupení a ich konfesionálna charakteristika zostala taká, aká bola v 19. storočí. Čiže ten odkaz, ktorý Ľudovít Štúr pre Slovákov, by som povedal, naznačil, tak ten odkaz Slováci našťastie pre seba ako nerealizovali. To je taký paradox, o ktorom niektorí Slováci nevedia. Áno, ale ten paradox je v tom, že on to myslel v kontexte s kolonizáciou. On to myslel v kontexte konkrétnej historickej situácie. To je globálne. Nie kolonizácia, nie. S kolonizáciou to nemalo nič spoločné. On to myslel v kontexte stavu slovanských národov v 19. storočí. A navrhoval riešenie, ktoré by v prípade, keby... Západ nechápe Slovanov, našu kultúru, majú problém pochopiť, prečo sa rozpadla Rakúsko-Uhorsko. Prečo sa rozpadlo? Západ nemá nejaký problém pochopiť Slovanov. Vôbec nie. Samozrejme, že na základe čoho ste dospeli k takému otázku? Ja som myslel teraz, napríklad som počul taký názor, že... Každý má svoj názor. No veď ja sa pýtam, že... Jedna pani v Amerike povedala proste, že Rusko má strašne veľa nerastných surovín. A že to je nespravodlivé. Že treba proste si tie suroviny zobrať. No, nie je to pravda, máte na mysli asi Madeleine Albright. Neviem, nejaká taká pani. To sú tie hoaxy, hej. Viete, nepovedal to? Samozrejme, že nie. Úplne nezmysel, absolútne nezmysel. No, to som iba chcel povedať, ja som reagoval na konkrétnu otázku. Hej, Ľudovít Štúr je nesmierne zaujímavá postava. Je to zaujímavý mysliteľ, napokon aj v tej svojej práci, Slovanstva o svojej budúcnosti, práve popisuje ten teda stav slovanských národov, veľmi kriticky sa vyjadruje o Poliakoch, to nepredstaviteľne kriticky. Dosť akože naložil Čechom. To je jediný národ, ktorý teda nejak vyvolal v ňom sympatie a dokonca adoruje ešte aj tú štátnu formu, to bolo carské Rusko. Hej, toto je realita proste, ale o tom treba hovoriť, o tom treba debatovať, to treba vedieť. Ne? Ale sme proste v situácii, keď o tom sa nedebatuje a mnohí ľudia to nevedia. Pritom všetci proste Ľudovíta Štúra právom ako človeka, ktorý prispel k formovaniu národnej identity Slovákov, všetci ho obdivujú, všetci sa k nemu hlasia, ale pritom politický odkaz, ktorý zanechal pre Slovákov, je pre Slovákov dnes neznámy a v podstate sa ukázal v prípade jeho realizácie uzubný. No, čiže toto a takýchto príkladov by som povedal nedostatečnej znalosti a hlavne slabej diskusie
by sme mohli uviesť množstvo ďalšie. Končili by sme na svoj hlavne tým, že sme veľmi radi, že Slováci sa zachovali. Sme samostatný štát dneska. Ja by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za skutočne zaujímavú diskusiu. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli medzi nás, že ste sa podelili s nami o vaše názory. Ďakujem veľmi pekne.